Spomenul som si na jeden taký dosť nepríjemný výrok Alfreda Hitchcocka. Bol možno prvý stand-upista, ktorý si dovolil taký dosť cynický humor. Robil televízne inscenácie a objavovali sa vraždy, pretože vraždy v televíziách a filmoch sú veľmi populárne a on to komentoval slovami: vďaka televízii sa vražda vrátila tam, kde ona patrí, do našich obývačiek. No a ja som si na ten výrok spomenul preto, lebo som pár dní strávil veľmi príjemným sledovaním, ako ukrajinské drony v Moskve ničia jednu rafinériu za druhou, ako pekne horia tie rafinérie. A som si hovoril, konečne sa vojna vrátila tam, kde ona patrí. Do Moskvy a Putinovi na hlavu.